Vo firme Hygard sa snažíme zabezpečiť našim zákazníkom kompletný servis. Čo sa týka zásobníkového servisu, náplní do toho hygienického spotrebného materiálu, mydla, penového mydla, toaletného papiera, čistiace prostriedky, ktoré sú koncentrované, tým pádom sa šetrí spotrebe, dajú sa používať so studenou vodou, aby sa ľudia, ktorí s tým pracujú, nenadýchali. Upratovacie náradie, značka Vileda Profesionál, Vileda Home, Vileda takisto utierky. Potom voňavý servis, každý chce mať svoje priestory pekne prevoňané, od sitok do pisovára, takisto uvoľňovače vzduchu, osviežovače s dávkovačmi typu rozprašovača, ktoré si vie zákazník nastaviť, alebo my mu nastavíme podľa potreby prevádzky, ako funguje prevádzka od rána do večera. Spotrebný materiál chcel by som vyzdvihnúť značku Grite, ktorá ponúka nielen zásobníky a naozaj veľmi kvalitný spotrebný materiál, či už celulóza alebo recykel. To môže byť v kvalite celulózy a recyklu, ale sú to aj veľmi úsporné systémy so stredovým odvinom, kde sa šetrí spotrebe materiálov, samozrejme takisto finančných prostriedkov. Upratovacie náradie, systém upratovacích vedier, mopov, hotelových vozíkov, takisto veľmi široký záber toho upratovacieho náradia, čo sa týka značky Vileda alebo aj Vermop.